Začíname hneď poriadne znepokojivo. Toto video pochádza z južného Walesu, kde sa jeden muž skoro ráno chystal do práce. Vonku ešte vládla hustá tma, bolo niečo pred 5 hodinou, všade panovalo ticho a len vietor sa preháňal medzi domami. Na prvý pohľad to vyzeralo ako úplne obyčajné ráno, aspoň takto v tej chvíli vnímal aj samotný autor videa. Až neskôr, keď si zo zvedavosti prezeral záznamy z bezpečnostnej kamery, narazil na niečo, čo mu doslova zdvihlo tlak. Keď kráča smerom k autu, v zábere sa na malý okamih zjaví podivná postava. Objaví sa náhle a zdanlivo sa snaží čo najrýchlejšie vzdialiť, no skôr než si to vôbec stihnete uvedomiť, mizne zo záberu, ako by sa rozplynula do prázdna. Nočné svetelné podmienky tomu veľmi nepomáhajú, ale aj tak je jasné, že ak by sme si na prvý pohľad mysleli, že ide o odraz samotného muža, ktorý práve kráča k autu, niečo tu nesedí. Nielen, že ide o iný uhol, ale aj o úplne inú dynamiku a rýchlosť. Postava sa pohybuje zvláštne plynulo, ako by klzala priestorom a vôbec nekopíruje kroky muža. Práve naopak, vyzerá, ako by existovala nezávisle od neho. Z technického hľadiska by to mohla byť chyba v kompresii záznamu alebo zvláštny efekt infračervenej kamery, ktorá v horších svetelných podmienkach niekedy vykreslí obraz nepresne. Duch alebo obyčajný človek, jedno je isté, na prvý pohľad to vyzerá ako obyčajné ráno, ale pri dôkladnejšom pohľade človeku zamrzne úsmev na tvári. Čo poviete? Ďalšie video nás zavedie hlboko do lesov Poľska. Istý Urban Explorer, teda prieskumník opustených miest, sa rozhodol preskúmať zvláštnu skupinu chátrajúcich budov, ktoré pripomínajú opustenú osadu. Počas toho, ako prechádza medzi budovami, sa nebo nad ním postupne zatiahne a prieskum sa čoskoro zmení na nočné dobrodružstvo. Jediným spoločníkom mu zostala baterka, vďaka ktorej máme aspoň letmý pohľad na chladné steny a zarastené chodby tohto opusteného miesta. No práve v momente, keď sa zdalo, že pôjde o obyčajný nočný prieskum, sa situácia radikálne zmenila. V zábere sa objavuje tajomná silueta. Najprv nehybne sleduje každé jeho gesto, no potom sa náhle rozbehne. A čo je na tom najdesivejšie, vyzerá to, ako by táto bytosť zoskočila rovno zo strechy priamo smerom k nemu. Prieskumník okamžite spanikári a dá sa na útek. Svetlo baterky sa myká zo strany na stranu, keď sa snaží uniknúť čo najhlbšie do lesa. Podľa jeho vlastných slov sa mu nakoniec podarilo dostať do bezpečia a video zdieľal na svojom kanáli. V komentároch pod ním sa rozbehla vlna špekulácií. Niektorí si všimli, že postava má nezvyklo bledú pleť, ako by takmer svietila v tme. Iní sa prikláňajú k teórii, že mohlo ísť o niečo nadprirodzené, možno dokonca o upíra, najmä pre zvláštny spôsob, akým sa pohybovala.
Dokonca sa našli aj svedectvá, že niekto podobného návštevníka v týchto miestach už videl na vlastné oči. Celý moment pôsobí ako z nočnej mory, z ktorej sa autor videa našťastie včas prebudil. Otázkou ale zostáva, čo by sa stalo, keby nezačal utekať. Čo myslíte? Máme tu horúce video, ktoré ste mi posielali desiatky z vás na Instagrame, na TikToku a poviem vám úprimne, že ma zaujalo okamžite. Ide o záber z bezpečnostnej kamery z jedného českého zariadenia dlhodobej starostlivosti. Miesto ani osoby bližšie špecifikovať nechcem, pretože to pre naše pátranie nie je až také podstatné. Podstatný je samotný jav, ktorý sa v zázname objavil. Hele, on zase jde. A běhá, šel k záchodu, kouk, jaký krás. A lítal, teď už i lítal. Jo, je, pojď, teď normálně se zvedl i. Normálně běhá kolečka, hele. No fakt, pojď se koukat. Běhá tam, vidíš to? Ale on běhal po celé té místnosti. To neuvidíš na té kameře, Pavle. Duch není vidět, vole, to je blbost. Jak to tam vidět, tam vidět to světlo. Vidíš, ale na tom mobilu by to nemělo být vidět. No ale podívej se, jak to tam... Tak co, už mi věříte? Tady to objevila objevitelka a píše na... To sem hraje prostě. Vidíš to? Ale jde to furt stejný to. No právě. No ne. To není stejný. To si děláš. To není stejný. To ani náhodou. Tak já mám tady ale brutální sci-fi, hele. Na videu vidíme niečo, čo vyzerá ako priesvitná masa, akoby nejaká energia bez pevného tvaru, ktorá sa pohybuje miestnosťou. Mení polohu, akoby plávala alebo sa plazila priestorom. V jednom momente sa akoby rozplynie, potom sa znova zjaví a zvláštne manévruje naprieč záberom. Tento pohyb je veľmi plynulý a pôsobí v skutku prirodzene, ako by to bolo niečo živé. Je to jav, ktorý mnohí z vás okamžite prirovnali k známemu orbu, svetelnej guľôčke či energetickému útvaru, ktorý sa často spája s paranormálnymi udalosťami. Vo videu počuť, ako sa osoby sledujúce kamerový záznam medzi sebou neformálne bavia a hádajú, čo by to mohlo byť. Je zjavné, že ich to prekvapilo, ale zároveň sa snažia zostať v pohode. Ak by išlo o technický problém, ako napríklad odraz svetla alebo hmyz pred objektívom, pohyb by bol skôr chaotický alebo statický. Tu však máme plynulý presun naprieč miestnosťou. A keby to bol hmyz, tak by pravdepodobne bol zreteľný pohyb krídel alebo tiene. V tomto prípade to však vyzerá skôr ako niečo energetické alebo niečo, čo ľudské oko za bežných okolností nezachytí. Nech je to čokoľvek, faktom zostáva, že na zázname je zachytené niečo mimoriadne zvláštne. A práve to, že ide o video z Českej republiky, mu pridáva na zaujímavosti. Čo myslíte vy? Je to paranormálny úkaz, alebo sa tu len na pár sekúnd stretla technika so zvláštnym fyzikálnym javom? Napíšte mi váš názor do komentárov. Na TikToku občas narazíme na videá, ktoré sú také zvláštne, že si ich musíme pustiť aj niekoľkokrát, len aby sme sa uistili, že nám nič neuniklo. Presne takto na mňa zapôsobilo aj záhadné video od istej lisy z Anglicka, ktoré prilákalo už viac ako 36 miliónov zvedavých divákov. Zábery pochádzajú zo záhradnej bezpečnostnej kamery a zachytávajú bežnú situáciu. Lisa skoro ráno otvára zadné dvere, aby vypustila psa na dvor. Nič nenasvedčuje tomu, že by sa malo stať niečo neobvyklé. Až do momentu, keď sa z nenazdajky objaví zvláštny objekt. Lisa zrazu prudko cúvne a jednou rukou sa začne oháňať okolo seba, ako by sa snažila odohnať nepozvaného votrelca, zatiaľ čo v druhej stále drží svoju rannú kávu. Na videu môžeme vidieť, ako čosi rýchlo preletí ponad trávnik, vec, ktorá tvarom aj pohybom pripomína niečo medzi nočným motýľom a niečím oveľa záhadnejším. Po zverejnení záznamu sa v komentároch okamžite rozpútala búrlivá debata. Niektorí tvrdia, že by mohlo ísť o veľkého nočného motýľa druhu Actias lunarny, iní hovoria o váške alebo dokonca o lietajúcej detskej hračke.
Objavili sa však aj názory, ktoré idú ešte ďalej, že to vyzerá ako víla z rozprávky. A je pravda, že keď si video spomalíte a zastavíte ho v správnej chvíli, objekt naozaj pripomína postavičku s krídlami, akoby vystrihnutú zo sveta fantázie. Samozrejme, je len na vás, ako si tento záber vysvetlíte. Môže ísť o hmyz, ktorý vďaka uhlu kamery a odrazu nočného svetla vyzerá oveľa záhadnejšie, než v skutočnosti je. Rovnako to však môže byť aj obyčajná ilúzia spôsobená nízkou kvalitou záberu a pohybom pred objektívom, ktorý náš mozog vyhodnotí ako niečo nepoznané. Toto video nás zavedie do Španielska, konkrétne do Madridu, kde si skupina kamarátov užíva pohodový večer. Atmosféra je uvoľnená. Pivo, hry, smiech a nič nenasvedčuje tomu, že by sa večer mal zmeniť na desivý zážitok. Lenže potom sa stane niečo, čo nikto z nich nečakal. Z kúpeľne sa ozvú podivné zvuky. Chlapci spočiatku váhajú, no napokon jeden z nich vezme do rúk telefón a rozhodne sa zistiť, čo sa deje. ¿Están escuchando? Soy yo. Se están escuchando mazo de ruidos, tú. Yo vine del baño. No vayas, estás loco, Hermano. ¿Qué es lo que quiere que vayas? Vale, venga, poco a poco, último. Una polla. Una polla. No. Ocho, para. Interna, hermano, ¿qué haces? ¿Estás loco? Se está escuchando de tu hermano. Escúchame. Pon internet ahí. ¿Hola? Una polla. No. Hermano, esto es mal rollo, ¿Hay alguien ahí? No. Hermano. Tira, vamos a ver lo que hay. Hermano, no. Tira. Asoma la cámara. Espérate, por favor. Espérate lo que hay, espérate. Vale, ahí no hay nada. No hay nada. No hay nada ahí. ¡Hostia puta! ¡Corre, hermano! ¡Corre! What the fuck! Keď sa s kamerou opatrne približuje k otvorenému vstupu do kúpeľne a nakúkne dnu, prichádza moment, ktorý vám zaručene spôsobí zimomriavky. V šere kúpeľne sa objaví desivá bledá tvár s neprirodzene veľkými, takmer hypnotizujúcimi očami a tmavými vlasmi padajúcimi do tváre. Vyzerá to ako niečo z Nočnej mory, alebo lacného hororu, čo je v tomto prípade asi presnejšie. Video v tej chvíli okamžite končí a odpovede na to, čo sa tam vlastne stalo, sme sa samozrejme nedočkali. A aj keď je viac než pravdepodobné, že ide len o vtip kamarátov, predstava, že by na vás z kúpeľne civela táto tvár, nie je úplne príjemná. V takom momente by ste asi rýchlo zabudli na všetky hrdinské reči a volali by ste frajerku, nech to ide skontrolovať namiesto vás. A keď nakoniec zistíte, že to v skutočnosti je ona sama, tak aspoň viete, že dnes večer spíte sami na gauči. Toto ďalšie video nás tentokrát zavedie na opačnú stranu sveta, priamo do Brazílie. Autor záberu, ktorý vystupuje pod menom Eldar Glorfindel, si spolu s priateľmi užíval pokojný večer na pláži. Keď dorazili na parkovisko a čakali na svoj odvoz, zbadal niečo, čo mu v tej chvíli prišlo ako úplne obyčajná, aj keď mierne bizarná situácia. Pred ním cez cestu prechádzala koza. Nič zvláštne, poviete si, no možno len dovtedy, kým neuvidíte celý záznam. Qual é, mano? Do nada, bode, mano. Bode, do nada. Zdanlivo bežná scéna sa však behom okamihu mení na niečo, čo pripomína zábery zo strašidelných filmov. Kamera sleduje, ako koza kráča ďalej, až sa dostáva k postave stojacej pri kraji cesty. A práve tu si divák všimne detail, ktorý na prvý pohľad autor zrejme vôbec nezaregistroval. Vedľa zvieraťa sa vynára temná silueta človeka, ak sa to tak dá vôbec nazvať. Postava pôsobí, ako by ani nepatrila do reality. Tmavé oblečenie, dlhé roztrapatené vlasy a bledá tvár jej dodávajú naozaj desivý vzhľad. Zaujímavé je, že si ju všimla aj samotná koza a radšej sa jej vyhla oblúkom. V komentároch sa ihneď rozbehli dohady. Niektorí tvrdia, že to mohol byť len odraz alebo hra svetla, iní veria, že tam tá postava naozaj stála. Objavili sa aj názory, že ide o niekoho v maske alebo len o nejaký nevydarený žart. Nech už je pravda akákoľvek, jedno je isté, video vyvolalo poriadny nepokoj. A ostáva len otázka, čo je na tom strašidelnejšie, tá tajomná postava alebo že sa jej radšej vyhla aj samotná koza.
Ďalšie video na našom zozname zachytáva autora, ktorý si práve natáča krátky klip pre svoj Instagram. V zábere vidíme akvárium s rybičkami a spočiatku nič nenaznačuje, že by malo ísť o niečo nevysvetliteľné. No pri bližšom pohľade sa na skle akvária objaví čosi znepokojujúce. And guys, got some new fish. Pretty big tank as well. There's currently 2 black ones, 2 gold ones. I've called them Goldie number 2, black one, and if you guys have any suggestions for names that... What the What the Do očí nám bije viditeľná ruka s prstami, ako by ju niekto priložil z vonkajšej strany. V momente, keď si to kameraman všimne, strhne záber a snaží sa zachytiť osobu, ktorá by tam mala stáť. Ale priestor je prázdny, nikto tam nie je. Komentujúci si okamžite všimli niekoľko detailov. Niektorí tvrdia, že ak video spomalíte, uvidíte, ako sa ruka mierne pohne a zmizne skôr, než kamera otočí záber. Ďalší si všimli dokonca aj čudný tieň, ktorý sa myhne naprieč obrazom, no autor tvrdí, že v dome bol úplne sám. Na zázname nie sú počuť žiadne kroky ani otváranie dverí, ktoré by naznačovali, že niekto potichu opúšťa scénu. Práve to ticho pôsobí najviac znepokojivo. Ak by tam naozaj niekto bol, zrejme by sme zachytili aspoň nejaký zvuk alebo pohyb. A ak by išlo o obyčajný odraz, ruka by musela patriť samotnému autorovi videa. Lenže pri bližšom pohľade na smerovanie prstov a vzdialenosť od kamery niečo jednoducho nesedí. Samozrejme, nevylučujem ani možnosť, že ide o šikovne pripravený strih, zámer, ktorý má len vyvolať klamlivý pocit, že sa tu deje niečo nevysvetliteľné. Čo myslíte vy? Ďalšie video nás zavedie na nočný lesný trail v Mexiku, kde sa skupina kamarátov rozhodla po práci ešte trochu prevetrať na horských bicykloch. Jeden z nich, Jose, si počas jazdy zapol GoPro kameru, aby si nahrával svoj večerný zážitok. Trasa, ktorú išli, bola pre nich dobre známa, už po nej jazdili veľakrát. Ale tentokrát sa stalo niečo, na čo Jose dodnes spomína s mrazom na chrbte. Počas jazdy, keď svetlo z bicykla osvetľuje cestu pred ním, sa v zábere na krátky okamih objaví temná postava. Stojí nehybne pri kraji cesty, ako by tam čakala na niečo alebo na niekoho. Je zahalená do čierneho odevu, ktorý splýva s tmou, no pri bližšom pohľade si možno všimnúť jej bledú tvár a výrazné črty, ktoré pôsobia až neprirodzene, ako niečo na rozmedzi človeka a ducha. Je ťažké povedať, či si Jose postavu vôbec stihol všimnúť alebo zareagoval len inštinktívne. No v momente, keď ju míňa, jasne vidíme, ako prudko vybočí do strany a v rýchlosti pokračuje ďalej. Na prvý pohľad to mohlo vyzerať ako obyčajný tieň alebo nejaká prekážka na ceste. No čím viac ľudia video sledovali, tým viac sa prikláňali k myšlienke, že mohlo ísť o legendárnu kvíliacu matku, ducha ženy, ktorá márne blúdi nocou a hľadá svoje stratené deti. Samozrejme, našli sa aj skeptici, ktorí hovoria o náhodnom okoloidúcom alebo inscenovanom žarte. No len si predstavte, stáť bez pohnutia uprostred lesa, v úplnej tme, len pár centimetrov od rýchlo idúceho cyklistu. To nedáva veľký zmysel. Video je síce krátke, ale pocit, ktorý zanechá, ostáva v mysli ešte dlho. A možno práve preto na budúce pri nočnej jazde budete mať pocit, že v tme pri ceste nie ste celkom sami. Ďalší prípad, ktorý si priblížime, síce nie je video, no aj tak vyvolal na internete obrovský rozruch a strach. Ide o fotografiu, ktorá sa objavila na Reddite, konkrétne v sekcii venovanej paranormálnym javom, kde ľudia pravidelne zdieľajú svoje záhadné nálezy a zážitky. Autor príspevku fotku zverejnil pod jednoduchým, ale trefným názvom Je za tým dievčaťom v rohu duch? A hoci na prvý pohľad vyzerá tento titulok možno až príliš priamočiaro, zvyšok internetu mal na vec úplne rovnakú otázku. V
Fotka dosiahla obrovský úspech, získala desiatky tisíc lajkov, čo je na túto sekciu Redditu naozaj výnimočné číslo a v komentároch sa strhla doslova lavína rozličných názorov a teórií. Podľa autora ide o fotku, ktorú mal už niekoľko rokov uloženú v telefóne a nedávno na ňu náhodou znovu natrafil. Pochádza z detského zariadenia na vidieku v austrálskej Viktórii, kde v tom čase pracovala jeho bývalá partnerka, ktorá fotku sama odfotila počas večere. Na fotke pritom spočiatku nie je nič, čo by človeka znepokojilo. V miestnosti je viacero detí, niektoré si naberajú večeru, iné sa pritom len tak bavia. Ale problém nastáva vo chvíli, keď si človek porovná dve nasledujúce fotky. Prvá z nich pôsobí úplne normálne, ale na druhej, ktorá bola podľa slov autora nasnímaná len 2 až 3 sekundy po tej prvej, sa z ničoho nič objaví čosi desivé. Pri dievčati, ktoré si zakrýva rukami ústa, ako by v tej chvíli niečo pocítilo, sa zrazu objavuje neznáma postava. Postava s čiernymi vlasmi, výrazne bledou pleťou a chladným pohľadom, ktorý na prvý pohľad zamrazí. Vyzerá to tak, ako by táto bytosť nakúkala spoza chrbta dievčaťa a sledovala fotoaparát. Tisíce ľudí v komentároch sa zhodujú, že to nevyzerá ako nikto zo zúčastnených na fotografii. A čo je ešte zvláštnejšie, niektorí si všimli, že zatiaľ čo ostatní na fotke majú teplé, prirodzené osvetlenie, táto neznáma postava pôsobí, ako by bola nasvietená úplne iným svetlom. Jej oteň pokožky je neprirodzene šedý a výraz tváre pôsobí zvláštne neživo. Zaujímavé je aj to, že autor v popise spomína, ako v zariadení opakovane počul nevysvetliteľné zvuky. Deti tam vraj počuli pláč, ktorý nemal odkiaľ prichádzať, alebo šepot v prázdnych miestnostiach. Fotografia tak možno zachytila niečo, čo sa tam zdržovalo už dlhšie. Veľa komentujúcich priznalo, že ich pri pohľade na druhú fotku doslova prepadol pocit úzkosti, ktorý sa len tak nedá vysvetliť. A keď sa pozrieme na výrazy detí na fotke, najmä toho dievčaťa v popredí, môžeme len hádať, či niečo podobné necítila aj ona v tej chvíli. Posledné video v našej kompilácii nás zavedie do Gatlinburgu v štáte Tennessee. Video pochádza od zamestnanca menom Dustin, ktorý podľa svojich slov pracuje na nočných zmenách v údajne strašidelnom hoteli. Jedného večera si Dustin natáča bežné video na Snapchat, ktoré plánoval poslať kamarátom. Spomína v ňom, že sa celý deň necíti dobre, trápi ho nevoľnosť, zvláštny pocit únavy a že ani lieky mu nepomáhajú. Všetko pôsobí v celku obyčajne, až kým si nevšimneme, čo sa deje v pozadí. Yeah, I just got to work and I feel like all day today I felt bad. Honestly, it's less like a little bit. I felt bad and I don't know. I feel like I need to go to the doctor, but like I'm constantly just like nauseous and I don't really know why. Like I have tried to like take medicine for it and stuff, but I don't know. It doesn't seem like it really does anything. I also hate that they always keep this room so fucking dark. Like, come on now. But anyways, yeah, if you wanted to swing by and say. Zatiaľ čo Dustin rozpráva, v tieni miestnosti sa zrazu zjaví tmavá silueta. Je to akoby postava s kosnatou, takmer zdeformovanou tvárou, ktorá sa na okamih objaví za ním. A čo je ešte horšie, keď video sledujete pozorne, uvidíte, že táto desivá postava sa tam ukáže dvakrát. Ako keby to nestačilo, celé video je sprevádzané tichými šepotmi. Ak si dáte slúchadlá, môžete počuť hlasy, ktoré akoby sa snažili niečo povedať. Jeden z divákov dokonca zachytil vetu I follow you all day, teda sledujem ťa celý deň. Niektorí píšu, že by sa na Dustinovom mieste okamžite zbalili a utekali do kostola, iní si všímajú, že všetko, čo Dustin opisuje ako nevoľnosť, môže byť znamením, že sa naňho niečo prilepilo. Či už to boli tiene na okraji záberu alebo niečo, čo nemalo byť zachytené vôbec, jedno je isté. Niekedy sa naozaj oplatí dvakrát si premyslieť, čo sledujete pred spaním. Lebo keď sa dnes večer uložíte do postele, možno práve v tichu nočnej izby budete mať pocit, že nie ste úplne sami. Prajem vám pekné sny.